Bluesové pleso. Mengusovské štíty. Už na konci Mengusovej lávky. Čiže tento kolík, to je chlapík. To je čubrina. Kvoprovský štít. Pokračujeme. Incovo pleso, Patria a Satan. Stúpame skoro kolmo. Nádherný výhľad do Mengusovskej doliny. Tak máme prekladko Krupec s nepodskalným pravisom zašitý. Hincovo pleso je charakteristické tým, že sa používa ako špeciálna chladnička na životodárne tekutiny. Bože, už to nepreháňa. A Katka naša ho nedočkavo musí vyloviť. Vyloviť, počkaj ten záber. Zlato na úspech, že sme prežili. Tak, že sme prežili, super. Tak. Šup, na zdravie. Zvládneš otvorenie? Prečo mám zúňa?
Áno. Tak na zdravie. A hlasité prekvkanie. Tak na zdravie, na to prežitie a my sa ešte vrátime. Veru, veru. Mengusak musí počkať. Je dobré. Vynikajúco vychladené.